Folklórny súbor Modrovanky Krojovanky vznikol pred 7 rokmi v Modrovej, ktorá leží na západnom úpetí Považského Inovca v malebnom údolí Modrovského potoka. S láskou a nadšením členovia súboru prezentujú posolstvo a tradície predkov nášho regiónu. A nie len tradície, ale aj hrdosť nad krásou krojov, ktoré si s takou pýchou obliekajú. Súbor má 23 členov rôznych vekových kategórií a vedúcou súboru je pani Jana Boriková. Vo svojom repertoári majú veľké množstvo piesní z regiónu a folklórne pásma, napríklad Na modrovskej svadbe, Rok na dedine, Žatva, Pochovávanie basy, Od Lucie do Vánoc, Stavanie mája a prekrásne pásmo Konopa, konopa. Spevačky súboru sú pozývané na začepčovanie nevesty a zúčastnili sa i relácie Kapura, ktorú vysiela STV2. Členky súboru sú častými hostiami rádia Regina Bratislava. Folklórny súbor Modrovanky Krojovanky už potešil očko i uško nejedného poslucháča na našom krásnom Slovensku, ale aj na Morave. A isto potešia aj nás tu. Názov programu Na modrovskej žatve.